A my pokračujeme vo vysielaní ďalej, otvárame novú tému. Naším hostom je Peter Jendruš. Vítajte, Peťo, dobrý deň. My sa dnes budeme rozprávať o žalúziách a roletách. A najskôr ma zaujíma teda, že či je medzi týmito dvoma pojmami nejaký rozdiel. Áno, je v tom rozdiel, ako vidíme, rolety sú úplne zatemňujúce, sú zateplené polyuretánovou penou, sú hliníkové. Žalúzie, ako vidíme napríklad tu, sú len hliníkové, nie sú zateplené, to znamená, že menej odizolujú ten vonkajší priestor od teda toho interiéru. Dobre, a takisto vieme, že či rolety alebo žalúzie môžu byť interiérové a exteriérové? Áno, môžu byť žalúzie aj interiérové, ale tam je nevýhoda v tom, že vlastne stále sa nám zohrieva sklená plocha a prechádza nám vlastne teplo do interiéru. Dobre, a interiérovým sa dnes nebudeme, Peťo, venovať, pretože to by sme nestihli. Je to budeme obsiahla téma. radi, keď stihneme exteriérové, pretože aj to je pomerne veľká téma. A hneď začneme tak, že budeme ukazovať realizácie fotografie, ktoré ste k nám priniesli a čiže tu môžeme vidieť na obrázku vlastne roletu, zostavu roliet vonkajších, ktoré sú zabudované vlastne pod omietkou. To znamená, nevidíme hore ten box samotnej rolety, tak ako to môžeme vidieť vlastne tú štúdiu. áno. Takisto toto? V prípade, že potrebujeme zatemniť terasu alebo teda zatieniť, tak môžeme použiť markízu. Tu vidíme na fotografii vlastne kazetovú markízu vo vysunutom stave. Vidíme, že ten uhol sklonu sa dá nastaviť celkom vysoký. Tu napríklad máme pergolu, alebo teda markízu pergolového typu. To znamená, že tá plocha je rovná, preto je pergola? Je to pevná konštrukcia, ktorá má vlastne hore látku a vieme to zatieniť. Tu zase vidíme vlastne zostavu roliet, ktoré tiež sú pod omietkou. Nevidíme box, vidíme len pancier a vodiace lišty. Že tá farba teda korešponduje asi s farbou s oknami. Áno. Okien. Tu vidíme vonkajšie žalúzie, takisto je to prevedenie, ktoré je podomietkové, sú priznané akurát teda vonkajšie lišty. Je to z toho dôvodu, že tie žalúzie sa dajú robiť do určitých maximálnych rozmerov, potom už ich musíme deliť, takže v tomto prípade už sú delené. Dobre, a ešte máme nejakú realizáciu, to je opäť markíza? To je znovu markíza, tiež je to kazetová markíza, ktorá vlastne po stiahnutí je kompletne krytá s ramenami, s látkou v boxe. Čiže či markízy, pergoly, žalúzie alebo rolety slúžia hlavne na to, aby nás teda chránili a teplne trošku izolovali. Presne tak. Ale aj kvôli bezpečnosti, môžeme ich považovať aj za nejaký bezpečnostný prvok, hlavne tie rolety vonkajšie. Slnko aj poškodzuje materiály, aj vlastne pokožka je citlivá na slnko, tak je to dobré aj z tohoto pohľadu. Tu stále môžeme vidieť vlastne rolety, žalúzie, markízy a tak ďalej. A vám by sa tiež hodili žalúzie, vám je teplo dnes, že toto pekne pečie pod tými svetlami. Dobre, čiže aký je spôsob výberu, napríklad to materiálové zloženie? Pretože vy ste spomínali plast, spomínali sme aj iné materiály, aj drevené plast, existujú? skôr teda hliník. Hliník. To prevedenie je najkvalitnejšie, keď je hliníkové. Samozrejme, ten hliník je najodolnejší voči vonkajším vplyvom. Čo sa týka samotnej funkcie toho tienenia, tam už musí človek vlastne uvážiť, že čo potrebuje. Či má nejaké kvetiny vnútri, kde potrebuje on si regulovať svetlosť do interiéru, aby tie kvetiny mali prísun svetla, čo pri roletách není možné. Tam, keď ich stiahneme, máme úplnú tmu vnútri. Takže z toho pohľadu možno sú lepšie vonkajšie žalúzie alebo skrínové rolety, ktoré teda, keď ich stiahneme, máme veľmi dobrý vlastne kontakt s okolím po stiahnutí, nakoľko tá látka v tých skrínových roletách je perforovaná. Pri žalúziách my vlastne si vieme naklopiť tú žalúziu, to znamená, že si vieme regulovať tú svetlosť do interiéru. Peťo, ja viem, že my máme pripravené v režii aj ilustračné zábery, takže o ne poprosíme, pretože tam máme viacero realizácií a možno aj dobré tipy a návody, ako si správne vybrať. Takže tu môžeme vidieť napríklad rez pred okenom štandardnou roletou, ktorá má zaoblený kastlík. Tu je teda tá štandardná roleta, ktorá je v imitácii dreva, čo je teda tiež výhoda, že sa to dá doladiť aj k dreveným oknám. Tu vidíme teda... Tu je zaoblený box tej rolety, je to v podstate len dizajnový rozdiel, tam není nejaký funkčný rozdiel. Také modernejšie možno toto je roleta, ktorá vznikla vlastne po dopite toho, že potrebujem si zatieniť ten interiér úplne, ale zároveň chcem mať aj ten kontakt s prostredím, takže si ju jemne vyťahnem a mám ten priehľad celkom veľký. Toto je rôznofarebné? Áno. Toto je roleta s integrovanou sieťou protihmyzu. Ako vidíme teda, že po vyťahnutí dá sa ešte ovládať aj sieťka protihmyzu. To je výhoda samozrejme určite. Áno. Toto je roleta teda, ktorá je umiestnená v preklade špeciálne na tom určenom. Áno, čiže aj to umiestnenie vlastne toho mechanizmu môže byť rôzne. Áno. Závisí od toho aj koľko máme priestoru a či chceme, aby bolo viditeľné alebo neviditeľné. Tak.
Dobre, tu vidíme podobné mechanizmy. Tu vidíme vlastne tie vonkajšie žalúzie, ktoré sú rôznych typov. Vždy je to vlastne písmeno a číslica. Písmeno nám označuje tvar tej žalúzie, či už je to C alebo Z. Číslica šírku tej samotnej lamely. Vlastne vidíme prevedenie štandardné priznané s vodiacimi lištami. V strede vidíme vonkajšiu žalúziu vedenú v lánkach. Peťo, čo sa týka ovládania, tak my vidíme všetko také automatické. Žalúzie existujú aj manuálne, alebo je to nevýhoda? Samozrejme, existujú aj manuálne, len teda je to menej komfortné, než v prípade toho motorického ovládania, alebo teda motorického ovládania na diaľkové ovládanie, kedy môžeme pohodlne sedieť v gauči a vlastne ovládať si tie žalúzie, ako chceme. Nemusíme stavať nejakému tlačidlu alebo kukluke. Veľmi dôležité je asi poznamenať, že každá jedna takáto žalúzia je vyrobená na mieru. Áno, je to vždy na základe individuálnych požiadavkov toho zákazníka. Dobre, a keďže sú tie žalúzie stále z tej vonkajšej strany, alebo sú v exteriéri, ako vyzerá taká správna starostlivosť a údržba o ne? Tá údržba je veľmi jednoduchá. V podstate my nemusíme rozmýšľať nad tým, že by sme nejak poškodili tie žalúzie. Môžeme ich kľudne, ak máme prístup z vonkajšej strany, vapkou vystriekať, ošetriť teda vodou a není to problém. Dobre, a čo sa týka tých mechanizmov, tie treba tiež nejakým spôsobom mastiť, ošetrovať pred sezónou, po sezóne, alebo ich celoročne používame? Je to bezúdržbové riešenie, v podstate nie sú tam nejaké maziva alebo niečo, čo by trebalo obnovovať furt nejaký každý rok, takže žalúzie fungujú v poriadku. Dobre, a od čoho závisí, aby sme si vybrali teda tú správnu šírku tej lamely? Čím väčšia, tak... Je to zase otázka vlastne vkusu zákazníka. Niektorí architekti vyslovene povedia na stavbe, že tam musia byť C-čkové žalúzie, nemôžu byť Z-kové a naopak. A potom je to ešte otázka toho, že vlastne čím menšia šírka lamely, tým väčší zhrn tej žalúzie. A v prípade, že už mám priznané prevedenie tých žalúzií, tak nám znižuje svetlosť toho okna. To znamená, že v takom prípade už zase treba rozmýšľať nad tým, či nie sú lepšie skrínové rolety alebo normálne rolety. Áno, pretože my nechceme úplne zatemnenie, samozrejme chceme trošku izolovať, aby ten príbytok bol príjemný, ale úplná tma tam nemôže byť, pretože by sa tam nedalo fungovať. To hej, ale zase niektorí zákazníci majú vyslovene tú požiadavku, že oni potrebujú úplnú tmu, lepšie sa im spí to a tak ďalej. Že cez deň napríklad ľudia, ktorí chodia na nočné, vrátia sa ráno domov, vonku je svetlo, tak chcú mať úplnú tmu. Dobre, a môžeme považovať aj takéto rôzne farby. Napríklad my sme hovorili, že to súvisí aj s oknami, ale súvisí to napríklad aj s fasádou, vonkajšou fasádou. Ako si teda vybrať farbu alebo prevedenie? Samozrejme, toto vonkajšie tienenie dotvára ako keby aj ten vzhľad toho domu. To znamená, že vždy to treba nejakým spôsobom doladiť. Tam už skôr zase záleží od toho estetického cítenia každého toho jedného zákazníka, alebo tak, ako mu to navrhne vlastne ten architekt alebo projektant. Tie žalúzie alebo rolety sa dajú farbiť do akejkoľvek farby RAL. Rolety môžu byť aj v imitácii dreva, takže tých možností je tam skutočne veľa. Dobre, a ja viem, že máme pripravený aj diaľkový ovládač, že ste... Vyskúšajme ho, že či nás nesklame u nás v štúdiu. To je len teda na demonštráciu toho, že v podstate vieme ovládať tie rolety a žalúzie diaľkovo bez použitia. A to obidve sa zdvihnú na jeden pokyn? Áno, to je výhoda. Je to viackanálové diaľkové ovládanie, takže sa dá viac tých mechanizmov vlastne naladiť na to jedno diaľkové ovládanie. Vy ste spomínali, že tá vonkajšia žalúzia, tá roleta má nejaký limit veľkostný. Áno, pri žalúziách je to 4x4 metra na šírku aj na výšku. Pri roletách je to pri tej štandardnej lamele do 2,8 metra šírky. Výška sa dá vlastne robiť podľa toho, aký veľký box použijeme. Pri každom tom produkte je to obmedzenie iné. Takže naozaj asi poradiť sa s odborníkmi, pretože nie je to jednoduchá záležitosť. Určite. Ja skôr by som len upozornil v podstate tým, že tých prevedení existuje viac. Tie priznané podomietkové. Vždy, keď chceme to podomietkové riešenie, kde tak bude oveľa vidieť skôr o tom uvažovať. Presne, rozmýšľať na to, lebo je niekoľko fáz, v ktorých sa to robí a jak už jednu fázu opomenieme, už je problém. Dobre. Peťo, ďakujeme veľmi pekne za všetky cenné rady, ktoré tu odzneli. No a my sme ešte nerozprávali o tom, že či sú praktické biele žalúzie, pretože tie sa asi najviac špinia, a či je praktická a príjemná a výhodná alebo nevýhodná biela farba v móde, to už zistí Andrejka.